Á, dobrý deň, pán Bernát. Kde je pani riaditeľka? Potrebujem s ňou súrne hovoriť. Tak teraz si vôbec nie sa mi stačí, je tu. Idem vám to zistiť. Pán doktor. Pán Haluška, už som vám to miliónkrát povedal, štikútka nie je urgentné ochorenie. Nie ste ani zranený, ani nič. Ale čo, ak je to symptóm? Ako dlho vám to trvá? No hádam, už aj dobrých 10 minút. No tým pádom je to v poriadku, choďte domov, napíte sa a pozrite si horor a ono to prejde. Budete ma mať na svedomí, doktor Srnčík? Toto mi slubujete každý deň. A aj tak sa sem každý deň vrátite. Včera sme vám robili biochémiu, predtým EKG. Ste zdraví ako ryba. Vy mi vôbec nerozumiete! Pán Haluška, dobrý deň. Ako sa dnes máte? Agátka, moja zlatá. Dobre. Len tento chrapúň mi nechce pomôcť. A čo vás trápi? Štikutka. Dobre vyzeráte. No, naozaj? Som sa hodil takou novou žiletkou a myslím si... Ale ono to prestalo. Vidíte? Agátka, vy ste poklad. Vy ste najlepšia v tejto nemocnici. Dovidenia zajtra, pán Haluška. Dovidenia. Pekne. Tak miernejšej podobe to robievam aj Hanke. Dobrý deň, slečna. Dobrý deň. Som nejaký inžinier Bernard zo správnej rady nemocnice. Ja som Agáta Jánošová. Mám nejaké zdravotné ťažkosti. Mm-hmm. Tak som sa vás chcel opýtať, či by ste si na starého pána nenašli 5 minút. Slečna má veľa práce. Fú, pacient za pacientom. Ale ja som voľný. Mladý muž, máte pocit, že som sa vás na niečo pýtal? Ja nie. Rada vás vyšetrím. Poďte za mnou.